Nie. Daniel sa so svojou ženou udobrí, to som si istá. Pretože od narodenia tej sopľane sa veľmi zmenil. Tá hlúpaňa dosiahla, čo chcela a svoju dcéru používa ako zbraň. Do čerta! Na čo mi rozprávaš tieto hlúposti? Nezaujímajú ma tvoje milostné problémy s mužom tvojej sesternice. Nie. Máš oveľa dôležitejšie problémy, ako je tento. A dokonca v tejto chvíli je to najmenej, vieš? Montana, počúvaj ma. Nie, ty ma počúvaj. Chcela si sa dostať do vyššej ligy, stretávať sa s bohmi, urobiť najväčší obchod svojho života. Takže sme už skoro na konci preprania ich miliónov dolárov. A budeme mať z toho veľký zisk. Samozrejme, ak ty dodržíš svoju časť dohody. Moja sesternica nikdy nedovolí, aby som bola v správnej rade. A to je jediný spôsob, ako získať čisté peniaze, aby sme mohli preprať peniaze tvojich priateľov. Od toho závisí ten obchod, nie? Nie, Sarita, nie. Od toho závisí tvoj život. Mariana, kam ideš? Upokoj sa, Mariana. Nie, toto nezostane len tak, Isabel, prisahám. Mariana, muži sú bezcitní. Haló, Nieves? Nieves, Mariana išla do garáže a je nahnevaná. Neber ju domov, kým neprídem dole. Rozumieš? Nadišiel okamih pravdy. Ja som veľmi lojálny voči svojim ľuďom, Sarita. Ale v tejto chvíli a pri tejto operácii ide o príliš veľa miliónov. A zabil by som kohokoľvek, keby som o ne prišiel. Rozumiem ti. Ja by som zabila sesterničku, keby som mohla. Počuj, Sara, toto naozaj myslíš vážne? Nie. Počkaj, Montana. Nechcem sa dostať do problémov. Problémy už máš, Sarita. Ale tvoj kamarát, tvoj dobrý kamarát Ricky Montana ti ich pomôže vyriešiť, lebo si práve dostala skvelý nápad. Maj sa, láska moja. Asi som ťa odsúdila na smrť, sesternička. Nieves, poďme okamžite domov. Seňora, počkajme ešte chvíľu na seňoritu Isabel. Príde hneď za nami. Dajte mi kľúče od auta. Prosím. Nepočuli ste ma? Dajte mi kľúče od auta. Dovolíte? Seňora, ale vy ste to auto nikdy nešoférovali. Nechoďte. Odveziem vás kam chcete, seňora. Zober limuzínu preč a počkaj ma vpredu na ulici. Keď budem viac ako pol hodinu, môžeš ísť. Ako si želáte, seňorita. Dobre, Analia, ukáž svoj najlepší výkon. Analia! Čo je, Čaunikua? Vedela som, že Montana ťa bude hľadať. A pošle kamošov, keď budú problémy. A máš tušenie, čo sa deje? Majú policajta, ktorý bol s tebou vonku. A vypočúvajú ho. Kto ti to povedal? Vieš, že mená sa nespomínajú. Mám priateľov tu aj tam. Ten policajt je z protidrogového. A Montana je, ako by ho čerti brali. V čom si to zapletená? Nevedela som, že ten chlap je policajt. Nebola som s klientom z baru poprvýkrát, Čaunikua. Preháňaš to. Tento raz si mala smolu. Montana na teba žiarli. A žiarlivý chlap je schopný čokoľvek si domyslieť. Počkaj, vieš si predstaviť, že by som Montanu podviedla? Nie, ale ja nie som Montana. Tak si dávaj pozor. Budeme tu, keby boli problémy. Nechceme sa s ním dostať do konfliktu, ale nedovolíme, aby ti ublížil. Veľa šťastia. Je to horšie, ako som si myslela.
krásna princeznička, poď sem. Chýbala ti mamička? Vyzeráš nádherne. Si krásna, si najkrajšie dievča v Los Angeles. Dcérka, myslela som si, že Daniel príde s tebou. Nie, mama, prišla som priamo z kancelárie. A kde je teda? Pozri, koľko je hodín. Prípravy na výročie sú skoro hotové a už dokonca začínajú prichádzať aj hostia. Ak chceš, idem s tebou a pomôžem ti rýchlo sa upraviť. Nie, Joja, nie je treba. Zostaň s Adrianitou, dobre? Poď, silno ma objím. Myslíš si, že ma môžeš klamať? Kto si myslí, že si, keď klameš Rickyho Montanu? Prekliata suka. Ak mi chceš podrezať krk, dám si dolu tento kožuch. Stalo ťa príliš veľa, miláčik. Dobre počúvaj, ty špina. Dostal som ťa z tej spodiny a spravil som z teba najžiadanejšiu bábiku v Los Angeles. Vrazil som do teba čas a peniaze, veľmi veľa peňazí. Aby si mi teraz vyviedla toto. Trpel som všetky tvoje nevychovanosti. Lebo ja som ku svojim samičkám štedrý. Ale teraz mi raz a navždy povieš, čo si robila s tým prekliatým policajtom z protidrogového. A veľmi dobre si rozmyslí, čo mi povieš. Televízia Doma uvádza Pravá tvár vášne. Hlavný